Ja postupne sa učím, čo je to ten maltský štýl. A už som bol aj mimo mesta a úplne všade je to postavené všetko v maltskom štýle. Tieto tradičné balkóny, no mne sa to ináč páči ohromne. Zdá sa, že nie len tu, v hlavnom meste, toto je stará časť hlavného mesta, Valetta, ale aj inde je všetko postavené z pieskovca. Zdá sa, myslím, všetko. Úplne aj nové stavby, aj staré stavby sú veľmi podobné a podobne stvárnené s týmito tradičnými balkónmi, ktoré sú vraj ich špecialitou pôvodne. Veľmi pekné. Ešte pri mori, ale to nie je také more, taký prístav ako niekde inde v Grécku napríklad. Ale je to úplne iné, také úplne mestské. A momentálne mám namierené do vojenského múzea, tak to som celkom zvedavý. Pobrežie tu vyzerá takto. Velikánska loď tu tiež teraz stojí, že vraj takéto lodí tu chodí množstvo. Predpokladám zrejme hlavne v lete, ale už teraz začínajú. Ináč mimochodom všeobecne v meste je tak strašne veľa ľudí, že toto si neviem predstaviť v lete. To by som sem teda v lete nešiel. Musí, keď je 40 stupňov a totálny nátresk, ale že úplne všade, tak to musí byť veľmi vážne. Sme vo vchode a tie raňajky sú naozaj neuveriteľné, tak je to veľká sranda, je to úplne maličké. Tu mám vlastne akoby rodinné raňajky, také úplne súkromné. No a tu som už na severnom cípe ostrova. No, podľa mňa je stále škoda, že sa tu už momentálne usídlila úplne nová výstavba v novom charaktere, v takom štandardnom, normálnom, obyčajnom európskom. Vyzerá to tu úplne ináč ako v tom starom meste a ja teraz mierim do akvária. Tu sa kúpe takto, čo by mi možno, že aj celkom vyhovovalo. Pekné. Už som v akváriu a tu ma zaujali tieto malinkaté medúzy, ktoré majú ohromne dlhé. Je do tureckej reštaurácie a dostal som teraz takéto celovečer, no tak toto nezvládnem, no ale to nevadí. Radšej to nezvládnem, ako by som si mal pokaziť žalúdok. No a takto nás vyhnal alarm von. Niečo po 5, to je celkom sranda náhodou. Všetci sú vonku. Teraz som sa práve nalodil a ideme na výlet na Gozo a ďalší ostrovček a ešte na Modrú lagúnu. No, to má byť až v podstate celodenný výletiček. Es ist in unserer zweiten Haltestelle und Sie werden dort einen Aufenthalt von 4 Stunden haben. Darf ich Sie darauf aufmerksam machen, dass wir heiße und kalte Getränke anbieten, sowie verschiedene Brote. Die WCs befinden sich in der Hauptkabine. Som bol včera v tom akváriu a teraz tie vlny sú naozaj dobré, ledva sa udržím niekedy. Zase dačne to teda čo lieta to tu všetko, aj rozdali sáčky na kecanicu. Wow. Som teraz na ostrove Gozo, na miestnej pevnosti, tak toto je celkom. Skoro zase poriadne, samozrejme, akože ináč. Tam sú majáky kadejaké, tam už je hneď more, veď to je maličký ostrovček celkom. No ja už tu sedím na pive, ochutnávam toto je miestne pivo. Opäť je to podobné ako na Korfu. Miestne pivo je menej horké a viac sladké, ale ináč poriadne. Sme teraz zastali ešte pri takom zálivčeku. Zálivček, no tak pekné, ale tak to dobre, no na 5 minút. To je iba tak na chvíľu. Sme na tom maličkom ostrovčeku, toto je naša loďka. Luzu Cruises a teraz máme hodinu a pol času a nevieme celkom dobre, čo to budeme robiť, ale niečo sa snad nájde, no. To tu vyzerá ináč pekné. To ako som zašiel trošku ďalej, dokonca je tu miniatúrna plážička, no a tam sa dá tiež kúpať, ale tak sú dosť vlny, aj sa kúpu, no ja sa asi nebudem tento raz. Sme v
teraz boli pozrieť jaskinky všelijaké, no a teraz... So, ladies and gentlemen, those were the caves of Comino, known as the Crystal Caves. We are now leaving the island of Comino. We'll actually cruise around Comino and pass through the South Comino Channel, separating the north of Malta from Comino, and then we will proceed back to Sliema once again. Fú, toto je celkom dobrá jazda. Skoro ako keď sme išli sem, ono ešte lepšie. Večer vyzerá rušná valeta takto. Je to inak celkom čarovná, celkom pekné, mne sa to celkom pozdáva. Adresa ubytovania bola úplne mimo, ale náhodou sme sa s tetkou stretli, ktorá ma spoznala na ulici podľa fotky, ktorú niekde videla, asi ako objednávateľ na Bookingu, ja ani neviem vlastne. Takže teraz je ešte celkom príjemne, no oproti včerajšku je to o 300% lepšie, to sa nedá vôbec porovnať. Včera lialo celý deň a strašne fúkalo. A celé ulice boli plné vody, lebo tu sa nepodporuje žiadna kanalizácia. Tuto napríklad kanál je, ale bežne na tých malých uličkách vôbec nie sú žiadne. A keď prší, tak všetká voda tečie po ulici, jednoducho smerom k moru. No je to sranda celkom. Tuto je konečne aj pešia zóna, ináč je tu problém naozaj s tým, že všetko je zapratané autami. Zaparkovanými, ale aj idúcimi autami. Všetko. S dopravou nie je žiadny problém, autobusy sú úplne všade, je ich tu nekonečne veľa. Tu máme schránku, toto sme mohli niečo s tým vymyslieť. No ale pozrime sa, aký tu máme krásny výhľad na prístavy. Viacero prístavov v 3 zátokách. To je naše staré mesto a toto je vlastne druhá strana, kde som ešte vlastne nebol vôbec. Tu som ešte nebol, je toho veľa tu. Teda dá sa chodiť kade tade. No a toto je ten maltský štýl, čo sa mi tak ohromne páči, z travertínu alebo z nejakého iného pieskovca je to urobené. A pôsobí to teda naozaj vynikajúce, pôsobí to krásne, tie balkóny, kamenné celé a tie zakryté balkóny potom a tie sú tiež veľmi dobre to vyzerá. Toto keby bolo celé staré mesto, keby nechali v tomto štýle a dokonca možno by som dal aj za nové mesto, že všetko by bolo také, to by bola paráda. Práve som absolvoval prehliadku Vojenského múzea, tohto tu. No a títo páni tu asi niekoho budú vítať. Vážnu návštevu, že by? Láskou vyblečení. Dobre. Toto je hlavný kostol spojený s múzeum a super bohato zdobený. Takto by sa mi páčil, keby bol momentál. No, toto je mimoriadne pekné.